No ako sme povedali, kde sa bavíme spolu a tu už prichádza Stuart k našemu ringu so sumom. Dámy a páni, poďte ich pozvoliť, takže ak máte záujem, pripravte si poďaký. Stuart vás volá, máme tu špeciálne mimorské sumo zápasy. Takže poďte sa na to pozrieť, o malú túročku si predstavíme, že bol naozaj ťažkou jednou, ktorí behom minúty pribrali okolo 100 kilov a mali nádherné kandáče. Daj čiapku, Niky. Na čiapku? Daj toho čiapku. Ďakujem. Živá váha 185 kg. Necelý zaokrúhlenie. Je to mimoľný s názvom Jaro Banana. Ak tu máme nejakých kolegov od Jarina, od Ronilovo, čo už zatlieskať, dámy a páni. Takže modré tangáče dnes odvlieka Jaro. 185 kg. Proti nemu trošku menšia váha 182 kg. Červenými tangáčmi vítame Miloňa Nikolás! Ak poznáte Nikolasa alebo chce jeho kolegovia priatelia Ronia, tlieskajte mu! Nikolás niesol jeho červené tangáče. Pozrieme sa na podpočku celé, čo na to hovorí. Hodia sa mu. No super, dobre vyzerá. Je super, dobre vyzerá. OK, páni, takže súťaž je veľmi jednoduchá. Buď sa musíte vytlačiť von z kruhu, OK, alebo zhodiť supera na zem. Musí padnúť, dobre? Čiže sú dve možnosti, ako získať bod. Vytlačiť ho von z kruhu, alebo zhodiť ho na zem. Dobre? Takže poďme na to, pripravíme sa a podobne, ako to robia aj mimorskí súbojovníci. Najprv pravá noha, potom ľavá. Výborne, ruky na kolená. Pozriem sa superovi hlboko do očí. A pripravíme sa. 3, 2, 1, banana! No a mimorní ďalší krásny tangáčok už sú v sebe. Výborne, Jaro sa do toho oprel. Niky, záber. Červené tangáče povolili. Výborne. Dobre, chlapile si dávajte pusinky, dobre, to až po zápase. Zatlačí, môžeme vytlačiť ho z kruhu. A pozor, Jaro používa taktiku. Nikolás sa oprel, zarobil jednotku, výborne. A Jaro je už blízko. Pozor, naozaj napínavý súboj, aký máme, nejaký ľudí, ktorí podporujú. Poď! Niky, ideš! Ešte trošku, poď. Dostali sa do strehu našeho kruhu. Milárnik podporuje obrovským poteskom, poď. Aby sa oprzel do toho. Výborne. Aby si zatiaľ len vymenili telesné tekutiny, podobne potu. Super. A ideme na to. OK, Jaro teraz sa naštval a oprel sa do toho. Nikolás ustúpil. A pravíme príldu. Pripravíme sa 3 a 1, banana! Neopieraj sa tam. Vyzerá, že pošlo tam pán štamprlíku. Ideš, záber. Zatiaľ nerozhodne. Stuart, musíme to rozhodnúť. Chlapi teraz vyhráva, počkaj, vyhráva, počkaj, nestvíhaj.
Je to taká nerozhodne, 1-1 a vyhráva ten, ktorý sa rýchlejšie postaví. Podpor, Jaro ide, poďte trošku ich podporte. Jaro je už tam, Jaro, aj ten kúpek hore. Takže máme tu víťaza Slávy, Jaro, zatiaľ 1-1. Ako by ste chceli vidieť aj Tuleňa, na stavu je tu Nikolás. A tu máme fotografa, ktorý sa príde odfotiť. Výborne, takže 2-1 vyhráva Jaro, obrovský potlesk. A tu máme ďalších dvoch. Tu sa nás Poďku, jasne, preto sme tu dneska. Dimovská zóna v prvom prúde, zábava, ako má byť z nulovými naživo. Kickball, ktorá sa ďalšia